V Leviciach už 25 rokov žije a tvorí výtvarník Jozef Kaiser, člen Združenia slovenských výtvarných umelcov Západného Slovenska, člen Umeleckej besedy slovenskej v Bratislave. Jozef Kaiser sa narodil v roku 1917 v maďarskej obci Večeš. Odtiaľ sa zakrátko odsťahoval so svojou matkou na Slovensko, kde svoje detstvo prežil v Slepčanoch. Ako sa začal prejavovať u neho záujem o kreslenie a maľovanie. V ľudovej škole z rozprávania zaujímavých príbehov pána učiteľa si podľa vlastných predstáv tieto príbehy začal kresliť, maľovať. Na hodinách kreslenia ich napokon ukázal pánovi učiteľovi. On bol úžasne prekvapený z toho, hovorím, pán učiteľ, rozprávali ste nám to minule. No, hovorí, dobre, tak spravíme z toho výstavku. Tak to bol taký prvý zážitok. Ako to oceňovali vaši spolužiaci? No tak každý pozeral na to a možno, že žiarlili na to, že som sa tak prejavila, že celá škola ako bola do toho zasvetená. Takže aj mňa to potešilo. Keď som chodil do Mešťanky, tak aj tam sa to prejavilo. Náš učiteľ kreslenia a malovania viackrát za ten čas, než tá hodina kreslenia bola niekam, keď musel odísť, tak ja som mal takú prednosť, že som si sadol za katedru a tam som kreslil, ale súčasne som mal dozor na celú triedu. Bavilo ma to, no tak to sa dostávalo tak už do toho detského života a to bolo to také dosť zaujímavé, čo ma inšpirovalo potom. A ešte mám taký zážitok zo školy. V škole sa to najviac tak dalo niečo využiť a niečo realizovať. U nás existovalo ochotnícke divadlo na dedine. A práve to náš učiteľ cvičil tých záujemcov, amatérske divadlo. Darilo sa im to. A keď už bola pripravená nejaká tá scéna, potom bolo treba vyhotoviť pozvánky. Ja som teda bol poslaný od nášho učiteľa pozvánku do arboréta. Mlynárská arborétu, to iste poznáte. Veľmi krásne veci boli v tej dobe v týchto mlyňanoch. No ja som mal takú náklonnosť aj záhradnícke veci. A keď som tam prišiel, ja som to strašne obdivoval. Vždy som si niečo načarbal ceruzkou a potom som to robil. Som také možnosti nemal, že by som chodil aspoň do ľudovej školy umenia, tedy to neexistovalo také. Potom som sa dostal do Bratislavy na školu umeleckých remesiel, ktorú viedol profesor Ludovít Fula. Ako mládenec ste sa dostal do veľkého mesta. Do Bratislavy z dediny, zo Slepčian. No to ma strašne prekvapilo, že ma tam zobral pán profesor. Pod jeho rukou som sa učil k tomuto povolaniu. Celý rok som chodil tam k nemu. A potom som, tedy viete, aká bola situácia. Išiel som za učňa stavebné malovanie. Patril som medzi najlepších učňov, čo sa týkalo malovania. Bol som odmenený v tej dobe. 50 korún som dostal. Chlapec. Odmenu za to, že patril medzi takých šikovnejších, zběhlejších. A keď som už prešiel na remeslo, už som vedel veľa vecí, lebo som sa naučil v umeleckej škole. Tam práve pri profesorovi Fulovi a ešte čo nás učil tieto malby a natiahovanie papierov na rámy a všetko to bolo. Ten sa volal Rolf, bol Nemec. Takže veľa takých vecí a tak som vedel. Keď prišiel majster, tak sa pýtal, odkud to ten zná. Po nástupe do zamestnania, čím vás naplňala práca? Ja som robil návrhára súkromne viacej menej. Za prvej republiky v tej dobe obchod potreboval reklamy. Ja som na tomto mohol aj niečo zarobiť. Chodil som po obchodoch a kde čo potrebovali, tak zobrali a platili mi za to. Prečo ste sa rozhodli žiť v Leviciach? To je snáď otázka náhody. Tak viete,
Každý človek má určitú túžbu, v čím by sa chcel uplatniť, tam, kde by chcel bývať a čo by chcel robiť a tak ďalej. Levice ma spoznali ako výtvarníka. Svoju bohatú výtvarnú tvorbu predstavil v Leviciach na 12 samostatných výstavách v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom Levice. Všetky výstavy prešli inšpiráciou myšlienok, želaní návštevníkov. Skúsenosti vo výtvarnej tvorbe mu umožnili vyučovať výtvarnú výchovu na Mestskej osvete v Zlatých Moravciach, kde svojich zverencov doviedol až na celosvetovú výstavu v Pražskom paláci u Hybernu. Sám som učil figurálnu možnosť kreslenia a tak som sa dostal aj touto cestou aj do zahraničia, do Nemecka. Do Prahy na medzinárodnú výstavu detskej kresby a malby. Mal som 19 účastníkov zo svojich žiakov. Obrazy Jozefa Kaisera sú bohatým prínosom pokoja, radosti a očarenia duše človeka a rozmanitej krásy. Krásy, ktorá je spojená s nežnou dokonalosťou pôvabných kvetín, s pestrosťou či čarom zaliatým v kytici divých makov či slnečníc. Láska ku kvetom sprevádza pána Kaisera už od detstva, najmä ich krehká zvláštnosť, ktorú kvetiny predstavujú. Najviac ma motivovali kvety. Milujem kvety úžasne. Ja som bol členom krúžku pestovateľov kvetín. Ktorý obraz vznikal najdlhšie? No, tak to je tu nad nami. Prečo? Pretože 8 rokov som sa s tým zaoberal, s tou otázkou. Tak hovorím, keď malujem, tak musím niečo aj vytvoriť. A to mi najdlhšie trvalo. To pre mňa bola veľká skúška v figurálnej tvorbe. Len z prečítania. Existuje z týchto množstva obrazov váš najmilší obraz? Ten sa mi venoval pri tejto tvorbe. To je jedna študentka z gymnázia zo Zlatých Moraviec, ktorá chodila tiež na posedenie na toho krožku. Ona bola taká vytrvalá, tak sa venovala tomuto posedeniu, že ja som si to veľmi cenil a vážil. Že ma niekto pochopil, že mi niekto venoval čas na to. To je veľká vec pre mňa. Kto nie je do toho zainteresovaný, kto nepozná tie podmienky výtvarníka, a keď výtvarník nájde niekoho, ktorý sa venuje a ktorý telo má dušu, chce pomôcť, aby ten človek vytvoril niečo hodnotné, tak to bola táto študentka. Ako je to v dnešných dňoch? Ešte stále sa aktívne podieľate na maľbách. Ktorý obraz je najčerstvejší? Aj chudobní sa potešia. Oni sa potešovali z hudby. Si zaspívali, zahrali a išli ďalej. Jozef Kaiser, 86-ročný výtvarný umelec, svojimi obrazmi so zanietením nám približuje a predstavuje maľovanú rozmanitú krásu. Krásu, ktorú stretávame každý deň, na každom kroku, v každej kvetine, v každom človeku. Krásu, ktorej sa nevieme v dnešnom hektickom živote dostatočne nasýtiť.